19. století. No a co jsme měli za domácí úkol? Quarters. No. Že bych vám byl nedal žádný úkol? Ne, pane profesore, říkal jste, abychom si přes neděli hlavně odpočinuli. To se mi nějak nezdá. Prosím, měli jsme se naučit básni. Jak lvové bije momříže, prosím. Ano, ještě, že jste mě to připomněl. Kroupo? No, Kroupo, pojďte. Vy zde máte nedostatečnou z diktátu, ať si to napravíte. A žádné uhlání, no, aby se ty verše pěkně nesly. Jan Neruda z písní kosmických. Jak lvové bijem o mříže, jak lvové klecí jatí. My bychom z hůru k nebesům a jsme ze zemí spjatí. Enemy force detected. Nám zdá se zvěst, že vane hlas, prosím. Nám zdá se zvěst, že vane hlas. Už pojďte blíže, páni. Jen trochu blíže. Blíže trochu. Jen trochu blíže, hrdobci, prosím. Jimž hrou na nohy víže. My přijdem. Odpust, matičko. Již si nám země malá, my blesk k myšlenkám spáháme. Torpedoes astern. A noha parou cválá. Století páry. Vždyť jsem to říkal. Neruš. My přijdem. My přijdem. My přijdem. My slyšíme, slyšíme. Vy přijdete. No ale co bude dál? Dál to neumím. Tak co s vámi, chlapče? No, nepotěšil jste mne, ani já vás nepotěším. Sedněte si. Příště si vyzkoušíme i rozbor této básně. Prosím. Je to tak, je to tak. Prostě, keď sa neučíš v škole, môžeš hrať lode. Jako. Po nejakej dlhšej dobe, kedy som síce od vás dostal celkom dosť replayov, to je pravda, replay mi chodia pravidelne, ale poviem to tak, že tie hry nie sú nič extra výnimočné na komentovanie a zverejňovanie. A keďže ste viacerí písali, že nechcete, aby to boli priemerné hry, ale fakt akože nadpriemerné hry, kde ten človek zahral niečo, čo sa vám nepodarí zahrať normálne 5-krát do dňa, tak tým pádom, bohužiaľ, tých replayov na uverejnenie je tým pádom pomenej, aj napriek veľkému počtu, ktoré došli, alebo chodia stále. Dneska si ukážeme Uja Greyhounda, ktorý hral Shimu v divízii s Great Bobom, ktorý hral takisto Shimu. Toto je taká tá výhoda toho, že má dve DDčka v divízii. Je to trošku lepšie ako dve bitevky, preto len tie DDčka vedia pokepovať na tajňačku a vedia porobiť nejaké veci. Tuto nám zo štartu nevyšli torpeda na loďky, pretože Hindes neviem, či mal aktívne hydro, ale pomerne slušne sa tomu vyhol. Keďže už sme dorecitovali, jak lvové bijem o mríže, my prídem. No jo, no. Tak. Sice sa to končilo tým, že nepotešil ste mne, ani ja vás nepoteším, ale Greyhound nás poteší so svojou Shimou určite. Inak by som mu to nekomentoval. Že jo, si myslím, ako. Toto bude naháňačka na torpeda. A veľká šanca, akože túto strela nie je, lebo predsa len Hindes je zrovna hodne nechutná loď, keď chcete proti nej fajtiť aj vôbec v krížniku a bitevke. Nechutnejšie za ňou ešte aj ten Halan, do toho Gekačko, do toho niekde Thunderer.
Ja si myslím, že v prípade, že by aktuálne použil diela a začal po ňom strieľať, by to nedopadlo dobre. Bola by možno šanca ako keby zavrieť sa do smoku a začať tam robiť nejaké bukake, ale vzhľadom na tých 6 km rozdielu medzi nimi, čiže tam teda 7, pardon. Ak to bude hodne, hodne natesno. Indiasek sa hýbe, torpeda idú. Indiasek možno nedožije, je tu Haaland. No. Smog máme aktívny. Ideme si do ňo sadnúť. Tej torpedka by ten Indias mohol dostať. A, tak už nestíha. Haaland pustil torpeda napredok a my to dodžneme. Dobre. A druhé torpeda pustil úplne že špatne. Takže tuto veľký problém s dodžingom nebol. Takže fajn. Haaland by nás reálne rozstrelal na tie delá, to je akože jednoznačné. Haaland je proste oproti Šime jednak lepší reload, jednak má heal, takže aj napriek tomu, že má slabšie, síce slabšiu alfu na tých delách, to znamená dáva na vystrel oveľa menší damage ako Šima, tak vzhľadom na ten fakt dvojnásobne rýchly reload, možno až trojnásobne v prípade, že to má na gambo postavené, plus ten heal, tak aj napriek tomu, že fakt má jedno delo menej, tak je proste lepší na tie súboje na delá určite ako Šima. Haaland sa nechce zdať, čo teda ako je pochopiteľné. Povedal som teraz dosť dôvodov prečo. Vidí, že Šima mu narvala za 3,5 tisíca prvú ranu, Haaland nám dal za liter. Ale vidíš tú frekvenciu, ako ten Haaland strieľa. Takže tu sa snažíme odspotnúť, čo sa podarilo. Dobré, dobré. Haaland stále svieti. Nikto není v dosahu, teraz by mohol reálne Greyhound strieľať, pretože Haaland je za smokom. Čože reálne znamená, že ako mohol by strieľať. Samozrejme najlepšie, čo môže na Haalanda urobiť, je proste naposledať tam torpeda a buď vybavený. Great Bob strieľal. Haaland má vyradený pohon a Great Bob je práve ten, čo osvietil. A mám taký dojem, že ho aj doničí. Great Bob nám detonoval. Zabil ho torpedom, takže sa vymenili. Medzi tým Greyhound vošiel na výstrel pod spod GKčku, kde GKčku má sekundárky. Great Boba detonačka, no takto, akože určite by som antidetonačné vlajky vozil, to je pravda, keďže už nedostávate na randome za to vlajky, keď detonujete, bolo by lepšie tam tú vlajku mať, ako ju nemať, pretože to, že detonoval úplne až ku koncu, kedy v podstate už by aj tak, či tak vlastne zomrel, je síce pravda, že tam ten výsledok by bol asi úplne rovnaký, čo sa týka toho úmrtia, ale predsa len, keby sa to bolo stalo skôr pri hlavne 70% HPček na lodi, bo hodne by to zamrzelo. Vidím, že Grebob rovno opustil divisku. Na Thunderera idú torpida, práve sme to kepli. Nemáme síce nejaký damage, ale Grebob sa doslova obetoval. Tým, že strelal na to Haalanda, nemusel síce, ale budiš. GKčko je v pozadí. Thunderer zatiaľ pláva pekne do tých torped, no vidíme, či koľko ich tam popapá a nepopapá. A zatiaľ tá minimapa vyzerá dosť tak akože prečervená, neby som povedal, vzhľadom na to, že Greyhound tým má už polovicu lodi dole. No čo, teraz bude chvíľa Thundererová. A Thunderer spapal dva kúsky. Not bad, not terrible, jako. Predsa len tie torpeda so Šimi bolia a hodne bolia. Ja osobne by som v tejto chvíli išiel do smoku a robil na ňom damage ohňový. Jakože... Zoomovanie pri torpedách, OK. Asi by som to nepotreboval zisťovať, ale každý hráme TDDčka inak. Thunder točí preč, mal flooding, osobne by som stále strieľal. To GKčko by sa mohlo priblížiť, to je pravda, ale máme tie smoučiky, takže využil by som tejto príležitosti, keď sa mi tam proste uhasilo, alebo opravil sa mi Thunderer. Thunderer raz sme myslí, má tu 4 bitevky, kde Montana odchádza, takže tá bude zjavne meniť smer. Yama to je také najľahší cieľ, by som si vybral ja, pretože Talina v tom Yamate vážne vyzerá, že bude pokračovať smerom dopredu a pôjde tam veľmi, veľmi pomaly, to znamená, hlavne on sa už nemôže vyhnúť do pravej strany, keďže je tam ostrov, dokonca sa nám tam bičol mierne.
Takže toto je dobrý výber cieľa na trpenie. Je taký schopnejší, vidíš, čo robí to Gekačko s tým Thundererom. Thunder kompletne sa otočilo, Gekačko úplne otáča sa preč, Montana smeruje takisto preč. Nepochopiteľné ukazy, ale tak dneska sa tak hrajú bitevky. Medzi tým sa skoro ten pomer vyrovnal na počet mŕtvych a živých. Teraz to Marso trošku akože zdramatizovalo. Yamato sa dotočilo. No. Kde sa nám toto nazbiera? Povedz, Yamatko jedno za 20 tisíc. Druhé za 10. Engine boost activated. Zapli sme engine boost, na to aby sme zrýchlili. Hovorím, tu není žiadne hydro nič. Ja bych to pálil kámo o dušu. Zo smoku. Normálne vystrelil a normálne by som proste nechal to Yamato raz vystreliť. A strelil by som po ňom tie hečka. Jako to je čistý damage v tomto prípade. Yamato je po oprave, Gekačko je ďaleko. Žiadna loď v okolí nemá hydro ani radar. Nemalo by ho čo rozsvietiť. Greyhound aktuálne v tom smoku. Greyhound to hrá proste sneaky peaky, čisto torpenie zatiaľ. Dela použil len versus Haaland. No. Jako pri tom zoomovaní na tie torpeda, ja neviem osobne, či to niekomu pomôže. Pretože už teraz, keď sa tomu vyhneš, tak sa tomu vyhneš. Konečne ideme do smoku, hurá. Donutila nás Montana, lebo išiel proste Greyhound blbým smerom doslova. K Montane. No. Yamatko zblízka, tam stačí jedni stačili, dúfam, že si neposlal dvoje. Druhé na Montanu. Dvoje idú na Yamato, na jedný idú na Yamato, výborne. No a Montana sa odspotla, pretože Montana nestrela. Pod do toho Yamata. Výstrel, máš dela, použi to. Montanka strela, pekne. Nemáme legendár podľa rýchlosti otáčeného torpedometu. Yamatko pochytalo. No vidíš, to je vondro. Dívaj ho. No a už dáme dela konečne. No hurá. Hurá, tak. Fiborne. Mohol to byť tvoj kill. Mal to byť tvoj kill. Len si sa o ňo proste si o ňo nezabojoval, no bohužiaľ. Jako, treba to dela používať. Ono je výborné, keď tá loď ako náhle sa opraví, opraví ten flooding, ako náhle hneď na to chytí požiar, tak to je proste insta. To je takzvaný permanentný oheň, ktorý kým na nej bude plápolať, ti bude dávať damáž. A nám ide len o damáž v tejto hre, takže by to bolo super. Dobre, Monaka pochytala ďalšie dve torpeda, čož v podstate v prípade japonských dedečiek je hodne veľká výhoda práve v tom, že tie neskutočne silné torpeda, ktoré majú fakt damage nad 20 tisíc, čo proti iným bohužiaľ torpedám akokoľvek národa je proste brutálna výhoda, robia svoje. Vidíte, 9 nadrefaných torpeda máme 150 tisíc, to je, ako zoberte si Haalanda chudák, ten by musel mať tak 20, aby to dostal podobné čísla. Čož samozrejme je úplne iná kategória. Samozrejme, Haalandové torpeda sú rýchlejšie, majú proste ale podobný spod, ale zase sú brutálne rýchle. Aj napriek tomu si myslím, že tie torpeda s tejšími, alebo hlavne z Geringa sú stokrát lepšie. Aj štatisticky si myslím, že sú viacej trefané ako ultra super rýchle rakety, ktoré dáva Haaland, prípadne Smaland. Shima v strede so Stalinom, Gekačko. Montaku sme nechali obiť z ostrov. Podľa mojich prepočtov by sa tá Montaka tomu reálne mohla vyhnúť. Uvidíme, či moje prepočty v mojom oku sú úplne že napí, alebo len trošku. Ako keby ju bol trafo, bolo by to super. LOL 2. Kámo, tak čo tá Montana otočila do torped? Tak to je dobré, no. Tak moje prepočty jednoznačne vidno, že nie sú správne. Gekka ide poza ostrov, ale toto boli torpeda do ostrova. Ne? No, jo. Ja som predpokladal, že Montana zrýchli samozrejme, pretože keď si v otočke si pomalší, ako náhle ubídeš ostrov, tak si rýchlejší, takže preto som si myslel, že tie torpeda nemajú šancu trafiť. No zjavne neviem, či Montana spomalila kvôli niečomu, alebo či sa dotočila na konci, není to bohužiaľ vidno, pretože nebola spotnutá. Každopádne tie torpeda idú na Gekačko.
ktoré vyzerá, že reálne spomalí pred ostrovom? Je to možné? Je, kámo, pozri sa. Tak to áno. Tak toto gekačka akože si postaralo život normálne. Joj, no ale krásne. Bum. Tak keď sme pri 9 torpedách ujúkali nad 150 tisícmi, tak pri 14 torpedách pri 226 už sa môžeme len tak slastne zaliznúť, že ham. Veľká ráže do toho. No, bitevky to zahrali skvele, musím povedať. To v tomto prípade ešte má hodne veľké kladivo a hodne veľký trestač. Na to, že animácie majú Marsova a druhú Shimu a v podstate nerobia nič. Niekde. No. Dal si smoke. Vystrelil na Shimu. Shima reaguje. Greyhound robí čo s tom smoku? Ide úplne akože na doraz dopredu? Aaaaaa, mighty boh, on nemal antidetonačnú vlajku, ďalší. Hoši, tak to je iná halus. Tak toto je iná halus. Tak Great Bob detonoval ku koncu s HPčkami, čo by teda bol 100% zomrel na toho Halanda. A toto je presne ten prípad, čo som spomínal pri Great Bobovi. Čo keby si detonoval vo chvíli, keď tých HPček máš jak nasraných a ty proste buchneš. No, nech sa páči. V rámci tejto hry ste videli aj príklad toho, prečo sa vozí antidetonačná vlajka. Pokiaľ nechcete, aby vaša hra skončila predčasne, doslova do písmena. Marso vošlo do Bčka. Stalin niekde hliadkuje. Tak toto bude vtipné. Už sú normálne zvrátená hra, doslova otočená hra z prehry. Sa proste bitevky, ktoré kempili, jazdili kadetane po mape a nerobili v podstate nič v hru. Doslova sa ponúkli Shime na tanieri, že nech sa páči, tu sme. A enemácka Shima to proste zazdila tou detonačkou absolútne. Marso je tam. Graham bude bez potu strľať. Stalin samozrejme, mu to môže byť jedno. Pri tých HPčkách, ktoré má. Torpeda na Marcela síce idú, ale tak to keby ešte trafil tým torpedom, to už by bola ale ťažká halus. To už skôr tými delami. Marso samozrejme na túto vzdialenosť na Stalina to nemá akože nárok doslova. Pokiaľ to Marso si bude držať až takúto veľmi veľmi krátku vzdialenosť, tak ako bude dostávať fakt akože počuní. A pokiaľ vidíte, čo to urobilo s tým Marsom, tak tie HPčka mi išli rapidne dole. A keďže Marcel je síce super obstreľovačka, je to výborný gunmod, neskutočná rýchlosť. Aj slušné torpeda vzhľadom aj k spotu. Všetko je OK. Ale obrovitanská nevýhoda u Marcela je práve to, že nemáte heal. To znamená, ako náhle stratíte čo i len 1000 HPčiek, už to proste nedohealujete, pretože nemáte ako. No. V tomto prípade je veľce nešťastné, veľce veľká smola. A Marson nám uteká akože smerom na C, chudák už je bez HPčiek, to už v tejto chvíli je dosť jasné, že jediná šanca od Marcela je v podstate poslať doslova, že náhodné torpeda pomedzi tie ostrovy a snažiť sa niečo vytorpiť na srandu alebo na náhodu, pretože Nadala už to nevyhrá ani omylom. Dokonca by už neustrelal ani tú Shimu. Keďže oproti Klebrovi, bohužiaľ, nemá reloader, takže on v základe má 3,5, alebo ak ja k tomu tuším, ja to mám na stranu 3,5 sekundy, mám dojem. No, to je to halúzne torpedo, pozri sa. Jep. Normálne nezomrel. Vidíš to? To je to halúzne torpedo, o ktorom som povedal. Tak Greyhound ho našiel. Tak to je Brutus. Každopádne, výsledok taký, že 244 potorpené nejaké bitevčičky. Slabý úkaz toho, ako teda bitevky dopadnú. A samozrejme, vďaka tomu, že nám niečo detonovalo, tak celkový výsledok je 3000 base expo po hre, v čisto desinovej hre. Musím povedať, že veľmi veľmi v tom urobili práve tie expy, práve tie Shime, ktorá nám detonovala, to je ten X-Master.
tá detonačka, akože to doznamená, že zožral kompletnú fulšimu a plus mal zo súbeju s Halandom tuším ešte 11 000. Takže zrovna obidve dedečka horné mal Halanda na polovicu a Šimu kompletne celú zjedenú, takže plus tie kepičky a plus ten damage, ktorý je nad 200, to samozrejme spravil base XP. V podstate, pokiaľ ste si všimli a pokiaľ hrávate Šimu, tak treba povedať, že nebola tam nejaká zvláštne veľká námaha a sú momenty, ktoré by som asi odporúčal zahrať lepšie. Povolím v prípade, že tá loď je opravená, tak ja osobne by som používal to diela na robenie práve ohňa a ten damage by tam bol nahodený akože plus už dávno predtým. Každopádne to Yamato mohlo mať kill a určite ešte jeden nejaký kill mu tam niekde ušiel, ale vlastne výsledok taký, že po dlhej dobe vidím hru s dedečkom, ktorá je nad 200 000 a hlavne ocenená 3 000 bez expami, takže jednoznačne dobrý príklad toho, že prečo brať antidetonačné vlaky do hry, takzvané Juliet Charlie, a keď ich brať nebudete, no hold, vidíte, jak to veľmi vyovplyvní tú hru. Teraz to bol jasný príklad toho, že byť tam antidetonačný vlajka, mohlo to byť úplne inak. Nebola, som bola. Každopádne Grehandovi díky mu za posledný replay a snáď sa ľudia, ktorí majú radi 3000 plus base expo hry, potešili. Tí, čo majú radi dedečka, takisto ako sa fajne torpia tie kempiace bitevky pekne odzadu. Tí na nič hodní dvojbunkoví planktonoví kempiči. Tak, dostali popy torpeda. Fajn. Na dnes ende šluz, teda tak v tomto videu. Dáme si ešte asi dneska ešte jedno, keď som sa rozbehol pri tomto a potom sa vidíme na streame. Takže díky moc a zatiaľ do počutia.